maliarov. Predstavovali sme si, ako raz budeme svojim mužom rozumieť, ako im budeme pomáhať. Na čo je to dobré? Neviem. Žena má pri prácach v dome pohybu dosť. 15. júla, Ilonka moja drahá, vodí sa nám dobre. Tu v Mníchove sme videli mnoho krásneho. Týž mi už len do Hamburgu. Posterestante, Boh vás opatruj. Vy vzkriesite, zotavíte, z jatrivých vyliečite rán, z tej duše pozdravuj.